8. kapitola Pokrivené duše. Každý duchovný zárodok má svoju charakteristickú podstatu, buď pozitívnu alebo negatívnu. Zárodok pochádza z duchovnej zrazeniny, ktorá sa ešte vo vyšších svetoch štiepi na ťažšie, mužské časti a ľahšie, ženské. Kým sa duchovný zárodok dokotúľa z hora do spodnej časti duchovnej ríše, je už celistvou guľôčkou, predurčenou byť ženským alebo mužským duchom. Podľa čoho vie duchovný zárodok, akého je rodu, keď nemá ešte ľudskú podobu? Okrem toho, v duchovnej ríši nemajú duchovia pohlavné orgány, lebo tam nedochádza k rozmnožovaniu pomocou nich. A predsa je tam na prvý pohľad nápadná rozdielnosť medzi ženskými a mužskými duchmi. Ani duša dieťaťa ako prvá schránka človeka v jemnohmotnom svete nemá pohlavné orgány. Až vývojom nadobúda ženskú alebo mužskú podobu, avšak bez nich. Čo vlastne spôsobuje, že sa duchovný zárodok mení v mužského alebo ženského ducha? Vieme už, že nápisy na náhrobných kameňoch Odpočívaj v pokoji nevystihujú pravý život duše po smrti. Každý bude na onom svete aktívny, či už v prežívaní utrpenia alebo v tvorivej činnosti. A práve táto činnosť, aktivita a celkový prejav vytvára mužskú alebo ženskú podobu. Sklon k určitému druhu činnosti je skrytý už v samotnom duchovnom zárodku, lebo je buď pozitívny, alebo negatívny. Preto sa už detská duša v jemnohmotnosti vyvíja podľa druhu prejavu a činnosti, čo z nej robí muža alebo ženu. Ako sa vlastne prejavuje pravá mužskosť a pravá ženskosť na zemi podľa večných zákonov? Mužská činnosť je aktívna, vykonávacia a hrubá. Je to práca s hmotou, silou a rozumom. Ženská činnosť je pasívna, vládnuca, hmotne slabá a jemná. Prejavuje sa najmä citovo a duchovne. Žena je z duchovného hľadiska vládnuca, lebo vďaka jej celkovej jemnejšej podstate a priepustnejšiemu telu sa podľa zákona rovnorodosti môže spájať s jemnejšími vyššími sférami. Získava tým rozsiahlejšie duchovné poznanie a tým aj moc. Jej vládnutie sa prejavuje skôr pasívnym spôsobom. Ona iba vyciťuje, inšpiruje, nasmerúva a plánuje. Muž spracúva jej podnety a spája ich s vlastnými rozhodnutiami. Je vykonávateľom jej plánov. Dnes asi málo ktorá žena vládne takýmto pasívnym spôsobom. Prejavuje sa väčšinou aktívne ako muž, čo je dôsledkom toho, že nežije čisto ženským životom. Okolnosti ju viedli k túžbe po rovnoprávnosti, emancipácii, čo ju zatiahlo chtiac nechtiac do víru mužského života. Pojem emancipácia doslova znamená vymanenie sa z nevýhodného stavu do rovnocenného. Jej zákonné uznanie vyprovokoval nielen pocit krivdy utláčaných žien, ale aj vplyv duchovne zrelších ľudí, ktorí vycítili jej nevyhnutnosť pre ďalší rast ľudského pokolenia. Ale pravá podstata rovnoprávnosti pri jej uskutočňovaní nepozorovane unikla a bola odvedená úplne iným smerom. Zmyslom emancipácie malo byť akceptovanie pravej mužskosti a pravej ženskosti a ich vzájomné zrovnoprávnenie. Týmto aktom sa mala zmazať nadradenosť mužov a znevýhodňovanie a podceňovanie žien. Lenže rovnoprávnosť, ako sa uskutočňuje dnes, pochopili jej zástancovia tak, že žena môže aj má robiť všetko, čo muž, a muž zase má mať povinnosti a rovnaké práva ako žena. V socialistickej spoločnosti ústava určila žene povinnosť pracovať s výnimkou materstva a starostlivosti o dieťa, ktoré boli časovo veľmi obmedzené. Z tohto dôvodu museli mnohé ženy aj nedobrovoľne opustiť svoje domácnosti a odísť do neznámych vôd, do rozličných povolaní, aj do mužských. Ženy v kapitalizme, zas dobrovoľne, väčšinou z ctižiadosti, z nudy alebo z finančnej nevyhnutnosti, nastúpili tiež túto cestu k rovnoprávnosti.
Doviedla emancipácia ženy k vytúženej rovnocennosti s mužmi? Kdeže? V pracovných povinnostiach sa vo väčšine prípadov tejto rovnocennosti dočkali, avšak finančné ohodnotenie a postavenie nedržali krok s ich výsledkami. Aby si ich ženy vydobili, museli markantnejším spôsobom zdôrazňovať svoju rovnocennosť s mužmi. Začalo sa to najprv mužským oblečením, nosením nohavíc, potom prijímaním mužských zvykov a prejavov. Napokon už dokázali ženy aj mužsky rozmýšľať, len aby bol medzi nimi a mužmi čo najmenší rozdiel. Či už sa to mužom páčilo alebo nie, museli sa v domácnosti postaviť aj k sporáku a k iným domácim prácam, ak sa žena ukázala schopnejšou alebo aspoň rovnocennou uživiť rodinu. Zákon o doplnení celku sa pokrivil. Ako mohla vládnuť vo vzťahoch harmónia, keď už neexistovali čisté pozitívne a negatívne póly, keď už muž nebol pravým mužom a žena pravou ženou? Čo prinieslo toto vyhľadzovanie odlišností medzi nimi, vidíme a pociťujeme doma aj v práci. Každý robí všetko, čo stíha a ako vie. Neustály zhon a povrchnosť sa stali súčasťou moderného človeka, ktorý si už ani nevie predstaviť, že by život mohol byť aj iný, pokojnejší. Symbolom dnešnej doby je večný nedostatok času a pokoja. Muž ani žena sa necítia byť pánmi svojich možností a schopností, lebo niet na ne času. Neprestajný pohyb a nepokoj ich oberá o duševnú vyrovnanosť a kľud. I keď si tieto negatíva mnohé z emancipovaných žien uvedomujú, iste budú rozhorčene protestovať voči predchádzajúcim tvrdeniam. To sa máme zasa vrátiť iba k hrncom a k malým deťom? To teda nie. Netreba sa obávať cesty späť, nie je nutná. No vpred treba ísť rovno, bez okľúk, ktoré odvádzajú od pravého cieľa. Správna cesta vedie do harmónie a tvorivej činnosti, a nie do zhonu a povrchnosti. Rovnoprávnosťou mala žena získať podobné vzdelanie ako muž, aby dokázala svoju rozumovú vyspelosť, ktorá jej bola odjakživa upieraná. To bolo častým dôvodom jej podceňovania a zaznávania. Vzdelaná žena sa mala stať rovnocennou partnerkou muža. Tým ženám, ktoré sa chceli plne venovať práci, mala emancipácia umožniť rovnocenné uplatnenie svojich schopností pre blaho spoločnosti. Povinná zamestnanosť v socializme však bola tou okľukou, ktorá zviedla mnohé ženy z pravej cesty. Namiesto slobodného rozhodnutia, či byť matkou, alebo sa realizovať radšej v práci, musela žena väčšinou niesť obe bremená na svojich pleciach. Keď muž nechcel, aby si zničila zdravie, musel sa aj on prispôsobiť a aktívne pomáhať v domácnosti, často aj v čisto ženských úlohách. U súčasného človeka mala viesť jeho slobodná vôľa k vlastnému výberu partnera podľa osobných predstáv a nie podľa želaní rodičov či majetkových pomerov. Hoci takmer všetci využívajú túto slobodnú vôľu, nie sú vzťahy lepšie, než boli v minulosti. Prečo? Veď emancipáciou sa mala v manželstvách dosiahnuť vytúžená harmónia a rovnocennosť. Lenže pre jej nesprávne pochopenie priniesla namiesto úžitku skazu. Neustály proces zrovnoprávňovania, ktorý sa nesprávne chápe ako vyrovnávanie rozdielov pohlaví, dal vzniknúť za krátky čas úplne iným typom partnerov, ako existovali dosiaľ. Nové prototypy mužov a žien spájalo jediné slovo – pokrivenina. Muži prestali byť mužmi a ženy ženami, keď museli byť podľa potreby všetkým. Z nášho života sme vylúčili čisté protiklady. Do bielej farby sme primiešali čiernu a získali sme šedú. Do čiernej sme zas pridali bielu farbu a máme opäť len sivú. Celý náš život sa stal šedý, jednotvárny a pritom popletený, lebo sme z neho vylúčili číre protiklady, ktoré inšpirovali a dávali silu vo svojej čistote. Nežné ženské srdce a pohľadenie, ktoré malo patriť mužovi a deťom, stvrdlo v náročných pracovných povinnostiach.
Silná mužská opora sa zvalila, lebo stratila svoju stabilitu a pevnosť pri ľahkých, ale monotónnych prácach v domácnosti a pri deťoch. Toto sme nazvali pokrokom, emancipáciou. Ak sa vzájomné prispôsobenie úlohám v domácnosti vyvíja u oboch partnerov rovnomerne, vzniká pocit zdanlivej harmónie, i keď sa obaja vychýľujú na opačnú stranu. Keď sa však niektorý z nich bráni prekrúteniu svojej podstaty, býva príčinou neustálych problémov, ktoré zväčša vyúsťujú do hádok a rozchodov. Mnohí ako riešenie hľadajú inú znetvoreninu, ktorú sa niekedy na podiv aj podarí nájsť. Tí opatrnejší našli jednoduchšie východisko. Žijú radšej o samote. Nájsť doplňujúcu pokriveninu sa im zdá príliš náročné a nepravdepodobné. Všetko pokrivené je ťažko použiteľné, zlučiteľné a aj nepraktické. Len si predstavme, že rovné veci, dvere, stoly alebo perá by boli iba krivé. Ťažko by sa nám s nimi narábalo a strácali by sme tým veľa času. Rovnako aj pokrivení partneri vo vzťahu ťažko nachádzajú súlad. Oboch táto disharmónia oberá o množstvo myšlienkovej a citovej energie, ktorá im potom chýba v iných oblastiach a ukracuje ich o radosť zo života a tvorivosť. Mnohé úspešné ženy začali podceňovať svojich mužov pre neschopnosť, do ktorej sa muži z ľahostajnosti a slabosti sami dostali. Iné ženy zas boli nútené prevziať aktivitu, keď ich muži nevedeli alebo nechceli byť pravými mužmi. Ďalšie emancipované ženy prišli o svoju jemnosť iným spôsobom. Dve náročné zmeny, doma aj v práci, bez dostatočnej pomoci, ich obrali o telesné a duševné sily a tým aj o pravú ženskosť. Nie je iróniou dnešnej doby, že mnohí nezamestnaní muži nemajú čo robiť, kým niektoré zamestnané ženy sa idú v 2 pracovných zmenách zodrať? Vychýlené správanie mužov a žien nie je však iba súčasnou záležitosťou, ktorá sa rozmohla na zemi v dôsledku nesprávne pochopenej emancipácie. Pokrivené duše žili v ľudských telách už pred stáročiami, len ich krivosť nebola navonok taká viditeľná, lebo im chýbala spoločenská sloboda, ktorá to podporuje, ako to vidíme dnes. Ak mal niekto možnosť dozvedieť sa o svojich predchádzajúcich životoch, iste ho prekvapilo a zdalo sa mu až neuveriteľné, že niekedy žil aj v opačnom tele. Ako sa môže stať, že tá istá osoba je v niektorom živote mužom a v inom zase ženou, keď duchovné zárodky sú buď pozitívne alebo negatívne? Rozhodujúcu úlohu tu zohráva jeden z večných zákonov – slobodná vôľa. Podľa neho človek môže konať tak, ako sa sám rozhodne. Keď sa napríklad ženský duch narodí na zem ako žena a rozhodne sa počas života, či už pod vplyvom okolností alebo z vlastnej vôle, žiť prevažne ako muž, teda aktívne a hrubšie, rozumovo a namáhavo, neznamená to, že sa hneď telesne zmení na muža. Hmota, čiže pozemské telo, nie je schopná takej rýchlej premeny. Keď však po smrti táto duša odchádza do záhrobia, vstupuje tam už ako muž. Duša sa totiž vďaka jemnejšej podstate zmenila v mužskú bytosť rýchlejšie než fyzické telo. Ak sa tejto žene páči mužské správanie, pôsobí tak aj v jemnohmotnosti a v ďalšom živote sa narodí už ako muž. Môže sa však stať, že v tomto mužskom živote pod tlakom silnejších nárokov bude týmto stavom trpieť. No musí odohrať svoju rolu, aby plne prežila pozitíva aj negatíva muža a už necítila potrebu túto zmenu opakovať. Ak si vo svojom vnútri uvedomí, že ženská činnosť je jej prirodzenejšia, môže po smrti vďaka jemnejšiemu telu túto túžbu naplniť rýchlejšie. V ďalších životoch na zemi bude môcť už pôsobiť ako žena. Niektorí duchovia si jednoducho musia vyskúšať na vlastnom tele, čím chcú naozaj byť. Tak ako človek môže podľa zákona slobodnej vôle robiť chyby, ísť v živote nesprávnou cestou a dokonca konať bezprávie a zlo, tak sa môže podľa tohto zákona rozhodnúť žiť aj opačne
ako je vo svojej podstate predurčený. Samozrejme, že dôsledky svojho rozhodnutia musí znášať sám, lebo slobodná vôľa je úzko spätá so zodpovednosťou. Kedysi, keď boli ženám isté povolania neprístupné, sa žena rozhodla dobrovoľne narodiť na zemi ako muž, ak chcela byť ľudstvu užitočná napríklad ako lekár. V mnohých životoch predtým mohla získať cenné skúsenosti ako bylinkárka alebo pôrodná babica a chcela ich preniesť aj do vedeckej medicíny. Podobne aj iné schopnosti viedli ženy k tomu, aby sa stali na zemi mužmi, užitočnými pre spoločnosť alebo pre vlastný vývoj, kňazmi, mníchmi, askétmi alebo aj s praktickými schopnosťami ako právnici, filozofi, učitelia. Nie vždy išlo o pokrivenosť duše. Zmena pohlavia je v niektorých prípadoch aj určitou formou pikania, vtedy nevznikne z vlastnej vôle ducha. Napríklad, ak niektorí muži vedome, so zlým úmyslom ponižovali a utláčali ženy, zákon spätného pôsobenia im dá na zmene pohlavia zažiť, čo sami spôsobovali. Len na vlastnej koži dokážu potom pochopiť svoje obmedzené názory a predsudky. Iba z nevedomosti a pýchy sa postavil muž nad ženu a zneužíval svoju fyzickú silu, moc a rozum na to, aby ju znevážil a ponížil, namiesto toho, aby si ju ctil a chránil. Napriek emancipácii a všeobecnému pokroku žijú ženy v mnohých krajinách ešte aj v súčasnosti v takých ponižujúcich a obmedzujúcich podmienkach, až to udivuje. Ich postavenie je však podobne ako hlad, vojny a nešťastia ovocím chybného správania jednotlivcov a skupín. Podaktoré ženy zneužívali svoju slobodnú vôľu a toleranciu partnerov natoľko, že nevyvíjali svoju ženskosť správnym spôsobom. Pokrivili a zabrzdili tým nielen vlastný duševný rast, ale aj vývoj svojich druhov, ktorí kvôli rovnováhe museli potláčať vlastnú mužskosť. Narovnanie takýchto žien do ich pravej úlohy môže nastať iba pod silnejším tlakom, teda v pozícii, kde sa musia správať a konať ako ženy z donútenia, lebo z vlastnej vôle by znova konali nesprávne. Až keď takáto žena pochopí a príjme svoju ženskosť, narodí sa v slobodnejších pomeroch. Všetky príklady sú iba náznakmi tisícero možných variantov karmického vtelenia duchov. Z uvedených dôvodov je na zemi zatiaľ pre vývoj ženy účelné a žiaduce jej rozličné postavenie v spoločnosti. Bude trvať dovtedy, kým sa všeobecne nezlepší postoj k ženám, čo bude závisieť najmä od mužov, ale aj od žien, dokiaľ si neuvedomia svoju pravú ženskosť. Večné zákony napomáhajú pri narovnávaní tým, že človeka tlačia do toho, čo je preňho najlepšie. Mnohí by pod vplyvom vlastnej slobodnej vôle šli len z nevedomosti opačným smerom vývoja. Predvídavé vedenie vyšších duchov pochopia väčšinou až po určitom čase, keď už sú nad vecou. Ľudová múdrosť, všetko zlé je na niečo dobré, potvrdzuje túto skúsenosť. Komunistická idea, aby všetci ľudia žili v rovnakých podmienkach, sa ukázala v praktickom živote ako nereálna. Jej príčinou je odlišná duchovná zrelosť ľudí. Kým v jemnohmotnom svete žijú duše na takom mieste, kam podľa zákona tiaže a rovnorodosti patria, na zemi je to iné. Tu žijú pohromade vyspelejší aj menej vyspelí ľudia. Spôsobili si to sami, lebo nedbajú na zákon rovnorodosti. Tí menej vyvinutí často zneužívajú dobro vyspelejších a spôsobujú im utrpenie a škody. Nevedia, že si tak vytvárajú novú negatívnu karmu, ktorú budú musieť neskôr znášať ako osudové rany. Nižší duch potrebuje na svoj rast drsnejšie podmienky a silnejšie údery než vyspelejší duch, ktorý chápe a zdokonaluje sa aj bez telesných útrap a ponížení. Odstránením kást, ktoré sa najdlhšie udržali v pôvodnom zmysle v Indii, a pritiahnutím nízkych duchov prostredníctvom negatívnych sklonov na zem
sa vytvorilo spojenie medzi rôzne vyspelými ľuďmi. Kasty boli napodobeninou jemnohmotného sveta, kde sú jeho jednotlivé úrovne rozdelené podľa zákona rovnorodosti do častí. Do týchto kást na zemi riadili dokonalí duchovia z duchovnej ríše narodenie duší podľa ich rovnorodosti, podľa kvality duše. Duchovne vyspelejší ľudia dozrievali v najvyššej kaste vyučovaním iných, rozdávaním poznatkov a skúseností. Boli to učitelia, kňazi, lekári, právnici a podobne. Ďalší sa zas duchovne vyvíjali v druhej kaste ako rytieri, vojaci, hrdinovia, obetovaním vlastného života v prospech iných vo vojnách, v tajných poslaniach a pri katastrofách. Tretiu kastu tvorili umelci a remeselníci. Do štvrtej kasty patrili tí najmenej vyspelí, ktorí slúžili ostatným. Mnohí z nich žili o samote v tvrdších podmienkach, aby ich silné údery života duchovne prebúdzali. Avšak každý mal možnosť prejsť do vyššej kasty, ak úroveň svojej nejakým nadpriemerným činom alebo prejavom duchovne prekročil. Ľudia vtedy žili a stýkali sa iba v rámci svojej kasty. Tým sa dodržiaval zákon rovnorodosti, podľa ktorého príliš nízky človek sa nemôže vyvíjať v prítomnosti o mnoho vyššieho, lebo ho nechápe. Ak si chcú rozumieť, podľa zákona ťaže stiahne nižší duch vyššieho dolu, lebo je ťažší. Keďže podľa tohto zákona nízky duch nemôže vystúpiť hore, vyšší duch musí klesnúť, aby si rozumeli. Týmto prispôsobením sa nerastie ani jeden, ale naopak stagnujú alebo klesajú obaja. Ak však žije menej vyspelý človek medzi rovnocennými, malé rozdiely medzi nimi dávajú možnosť vzájomného pochopenia a rastu. Zatrieďovanie duchov pri narodení do kást nebolo náhodné, ale podľa zákona rovnorodosti a spätného pôsobenia. Preto aj manželstvá a vzťahy v kastovníckej spoločnosti boli duchovne rovnocenné a dobré. K pokriveniu a k zneužitiu postavenia v kastách došlo v období, keď u ľudí začal silnieť materializmus, uprednostňovanie hmoty a rozumu. Vládnuce kasty si sami spôsobili zánik, pretože začali vykorisťovať nižšie kasty a vyvyšovať sa na dne. Vyvolali tým všeobecnú nespokojnosť a nerovnováhu, ktorá viedla postupne k zrušeniu kást. Ale ani demokracia nepriniesla želané výsledky. Duchovný vývoj sa nezlepšil. V dnešnej dobe má človek veľmi obozretne skúmať, s kým sa zbližuje, lebo po odstránení kást je odkázaný na vlastné rozlišovanie a posúdenie spolublížnych. Pri nevhodnom výbere partnera a priateľov duchovne stagnuje alebo upadá, i keď si to často neuvedomuje. Svoje vyššie schopnosti nepocíti, keďže ich nemôže v nerovnom vzťahu uplatniť. Miesto radostného vývoja zažíva len nepochopenie a stresy, ktoré ho oslabujú.